Ak máte vo zvyku každý víkend upratovať dom do čista, určite by ste si to nemali nechať ujsť. Ak ste si ešte nezbalili ťažké zimné oblečenie, určite si nenechajte ujsť toto úložné vrecko. Zimné oblečenie sa vždy zdá byť preplnené, čo je neuveriteľne frustrujúce. Toto úložné vrecko má super veľkú kapacitu, takže sa doň ľahko zmestí všetko vaše zimné oblečenie pri zmene ročného obdobia. Neporiadok v skrini je ako hľadanie ihly v kope sena. Kým mi manžel nekúpil toto vákuové úložné vrecko, používanie a skladovanie oblečenia sa stalo veľmi pohodlným a tiež lepšie chráni oblečenie mimo sezóny. Priestor v mojom šatníku sa okamžite strojnásobil. Ale koľko vydatých žien stále nevie, ako si vybrať správne úložné vecko. Poprvé, nepoužívajte úložné boxy. Úložné boxy nielenže zaberajú miesto, ale oblečenie môže aj hrdzavieť a plesnivieť. Vákuové úložné vrecká šetria miesto, zabraňujú plesniam a udržiavajú oblečenie čerstvé. Po druhé, vyhnite sa kúpe plochých vákuových vreciek. Nezmestia sa do nich dve veci a skriňa úplne neutesní. Po tretie, nevyberajte si vákuové vrecká, ktoré vyžadujú pampu. Sú veľmi hlučné. Vyhnite sa kúpe vreciek do vysávača s pumpičkou. Sú hlučné. Kúpte si samouzatváracie vrecká do vysávača. Tieto sa ľahko nekrčia a nedezodorujú. Toto má dizajn odolný voči krčeniu. Dá sa opätovne použiť aj budúci rok. 5-vrstvová konštrukcia. Odolné voči poškriabaniu. Jeden nákup vydrží 5-6 rokov. Proces kompresie je veľmi jednoduchý, stlačí sa do štvorcového tvaru. Ušetrí to veľa miesta vo vašom šatníku. Úprimne sa s vami všetkými o to delím a dúfam, že to tiež vyskúšate. Ak si zvyčajne myslíte, že sú príliš drahé na kúpu, túto príležitosť si určite nemôžete nechať ujsť. Pozrite si živý prenos, kde sa dozviete viac. Nenechajte si ujsť túto príležitosť. Na budúce určite nenájdete takú nízku cenu, ani sa k nej nepribližuje. Toto nie je vaše bežné vrecko do vysávača, účinne zabraňuje rastu plesní. Vložte si doň oblečenie a prikryvky a keď ich o rok vyberiete, budú stále čisté a upratané, bez obáv z vlhkosti alebo plesní. Táto úložná taška je vyrobená z 5 vrstiev zosilnenej látky, takže sa neroztrhne ani pri náhodnom náraze alebo potiahnutí. Môže sa bez problémov používať 7-8 rokov. A čo je najdôležitejšie, jej používanie je veľmi pohodlné. Kompresná konštrukcia eliminuje potrebu manuálneho nafukovania, čo vám ušetrí starosti s hľadaním vzduchovej pumpy. Jednoducho vložte čisté oblečenie a prikryvky, otvorte ventil a pevne stlačte, aby ste vytlačili vzduch. Jedna úložná taška pojme 4 kabáty alebo 8 ľahkých prikrývok, čím okamžite ušetríte polovicu miesta vo vašom šatníku. Keď budete na budúce potrebovať oblečenie alebo prikrývky, jednoducho tašku otvorte a budú stále mäkké a nadýchané ako nové, bez akéhokoľvek poškodenia. Pozrite sa na porovnanie vášho šatníka pred a po rozdiel je obrovský, najmä keď je váš šatník počas sezónnych zmien veľmi preplnený. Vyskúšajte toto. Použila som túto bez